My sme občianske združenie, ktoré pomáha tým, ktorí nemali v živote toľko šťastia. Vy neviete, komu darovať svoje 2%? Odpoveď nájdete možno tu. Robiť dobro sa oplatí viac než čokoľvek iné. Získavate srdcia tých, ku ktorým osud nebol štedrý. A tak dávate ich životu iný rozmer. Zrazu nie sú sami. Majú komu zavolať a potešiť sa z úspechu. Vyžalovať sa, keď cítia smútok. Neboja sa požiadať o pomoc, keď ju potrebujú, pretože každý jeden príbeh poznáte osobne. Ľudia, ktorým pomáhate, vás púšťajú do svojich životov. Vaše príbehy nie sú rozprávkou. Vaše príbehy sú skutočné. Aj vaše srdcia sú skutočné. My pomôžeme spolu a preto poďme do toho. My sme MPS a my pomôžeme spolu.